Ahojte priatelia, kanál MLS vás víta pri ďalšom novom videu. Dnes vám nepredstavím žiadnu novú motorovú pilu. Je to moja Stihl 261, ktorá má 2 roky. No a táto motorová pila prešla úpravou motora, tzv. Porting, a robil to samozrejme Ladislav, ktorý ma nakazil portingom zhruba pred rokom a pol, keď mi poslal čínsku motorovú pilu MS 361. No a upozornil ma, že je to návykové, takže ja som sa rozhodol mu poslať Stihl 261 a práve teraz sa upravuje aj Stihl 363. Takže to budú moje prvé dve motorové pily, ktoré upravoval Ladislav. Teraz vám vysvetlím, čo sa zhruba upravilo a akú zmenu to prinieslo. Pri portingu sa upravuje len vrchná časť motora, spodná časť, kľuková hriadeľ, ložiska, bloky motora. To ostáva v originálnom stave a upravuje sa väčšinou valec, piest, karburátor a výfuk. V mojom prípade na 261 sa upravoval len valec a výfuk. Piest ostal v originálnom stave, aby sa dal do budúcna vymeniť. Karburátor sa neupravoval taktiež, ten riadi systém M-Tronic. Výfuk sa upravoval len minimálne, zväčšil sa ako výstupný otvor, tak aj vstupný otvor. No a asi najväčšia úprava sa robila na valci. Tam sa sfrezovala základňa o 0,7 mm. Tesnenie pod valcom má približne 0,45 mm. Toto sa vyhodilo a nahradilo sa iba silikónom do 350 stupňov. No a tým sa celkovo valec posunul nižšie o približne 1,1 mm. Čím sa zmenilo časovanie v prepúšťacích kanáloch, v sacom kanále a výfukovom kanále. Taktiež sa zväčšili výfukoví saci aj prepúšťacie kanály. Tým, že sa valec pustil nižšie, musela sa upraviť aj spalovacia komora, takže aj tam sa frezovalo a odoberal sa tam nejaký materiál kvôli tomu, aby piesť nenarážal do vrchnej časti valca. No a tým sa zvýšil kompresný pomer a píla má väčšiu silu v reze. To boli základné informácie o úprave motora, ale teraz poďme pracovať a vyskúšať si pilu v reálnej ťažbe.
Celý poraz ťaháme v podstate do svahu. Iba tu v tejto časti na vrchu to bolo na rovine. Teraz ešte zhruba 200 metrov za navijákom a až potom to ide za kolesami. Dáme ochutnať trošku hrubší strom. Na spodnej strane to má priemer možno v tejto časti aj 50 cm. Poďme si to vyskúšať. Tak ako ste videli, reže to veľmi dobre. Ja by som povedal, že je lepšie ako 363 v originálnom stave. Akcelerácia je tiež o niečo lepšia. Ten motor reaguje strašne dobre na pridanie plynu a otáčky hneď vystrelia.
No a hlavne to má silu v reze. Tie otáčky nepadajú, pila sa nedusí, ale pekne si to drží. Samozrejme nemôžem na to extrémne zatlačiť, lebo by lišta alebo reťaz zastala, ale reže to podstatne krajšie, rýchlejšie a lepšie a silnejšie. Neviem ešte ako by som to povedal, ale som veľmi spokojný a Laci, podarilo sa to super. Ďakujem pekne a teším sa na 363. Dúfam, že tá vystrelí ešte o niečo viac ako predpokladám. Ten pôjde ťažko, je škaredý a drsný. To bolo ochot! Mohol som mať reťaz v krku. Ty vole! Keby tá brzda nebola aktivovaná, zarežem si takto do krku. Nevedel som vybrať ruku, lebo bola takto píla vytočená a zase som to nevedel povoliť. Visela mi takto na ruke a bola na krku. Šťastie! Vidíte, priatelia, aká je táto práca nebezpečná. Človek dáva pozor, striehne na všetko možné a potkne sa na jednom konári a skoro si odreže hlavu. Takže bolo to opäť extrémne šťastie. Ja ďakujem všetkým svätým, že pri mne stoja. Stále si vravím pri tejto práci, nech na mňa niekto dáva pozor. A ešte teraz sa mi trasú kolena. Keby tá brzda nebola aktivovaná, odrežem si hlavu. Takže malá rekonštrukcia z tohto pohľadu. Ako som padal, tak sa mi píla zvrtla takto na ruke, takto. A píla ma švihla do tejto časti. Bežala už na plný výkon, len bola aktivovaná brzda a potom som ju shodil. Týmto spôsobom, takže dávajte si extrémny pozor, tí, čo pracujete v lese alebo začínate v lese. Stačí malá nepozornosť, potknete sa na zemi a održete si hlavu.
tom približovaní dnes nie je nič zaujímavé. Ešte to budú ťahať navijákom zhruba 100 metrov. Lebo traktor to ešte asi nepotiahne. Už teraz je predok vo vzduchu. Pompowo! Ešte poviem zo pár slov na záver. Úprava sa podarila veľmi dobre. Zlepšila sa akcelerácia, reakcia na plyn, tie otáčky hneď vystrelia. Zlepšil sa krúťací moment, motor vládze lepšie v reze. Takže Laci, výborná práca, ďakujem. Možno vás zaujíma aj životnosť motora. Tá sa určite skráti takouto úpravou, ale ja to neberiem nejako tragicky. Ak by sa to skrátilo možno na 70% zo 100, bol by som spokojný. Viem si túto pilu opraviť sám. Nemám problém vymeniť klukový hriadiel ložiska, takže ak by odišiel teraz spodok po nejakom čase, nemám s tým problém a radšej budem používať ľahkú a upravenú pilu a šetriť si tým chrbát, lebo chrbát si za peniaze nekúpim, ale pila sa dá nahradiť, aj súčiastky sa dajú vymeniť, takže ja s týmto problém vôbec nemám. Na záver chcem poďakovať anielom strážnym, ktorí pri mne dneska stáli. No a vám ďakujem za sledovanie, komentáre, odbery a lajky. Ďakujem vám ešte raz. Ahoj.